Ahojte, chlapci! Dnes som prišiel do Ikei, chlapci. Do takej čudnej Ikei. Zasli svetlá, všetko padlo. Padlo to dole. Bude postupovať podľa šipiek. Kto to bol? Čau. Hej! Preto debil. Hej! Čau. Chcem to zobrať. Vypadni! Á! Nie! Nechaj ma tak! Prestaň! Nie! Počkej. Čo mám robiť? Daj pokoj! Bolo by dobre, keď si našiel nejakého hráča a nie hentých monštra. Potrebujem niekoho iného. Hej! Chlapci! Kde ste, chlapci? Chlapci! Haló! Haló! Nie je tu nikto. Kde je? Debil sprostý, nechaj ma tak! Prestaň! Kde sú všetci? Kde ste? Haló? Spočul dvoch. Oh! Niekto! Tam je niekto! Príďu. Pusti ma tam. Prosím. Vypadni! Poď, prosím. Yes! Haló! Ďakujem. Asi sa tu ubytujeme. Má tu nejaké jedlo? Má tu ten chalán nejaké jedlo? Hej! Ja som hladný! Daj mi jesť! On mi dal jesť. Čo? Svetlo. Ďakujem za jedlo. Tak to zoberiem. Ja chcem ísť von. Ty máš počuje? Čo? No počuje? Čo? Čau. Hej. Čakaj, postavím si vedľa neho dom. To bude vtipné. Ó, ďalší kamarát. Čau. Ďalší chlapec? Nemožné. Je tu veľa ľudí. Dobre. Bude kratší. O nie! Ja som už neskončil! Však sa to nedostanú. The people say this old brown jam hella Eddie. Crazy seaman. Huh? Výborne. Tak. Výborne. Počkaj. Tu je to prázdne. Prečo toto je prázdne? Tí dementi tu mohli výjsť hoci kedy. Aha. Dobre. Ukradli sme mu dom.
Toto je už moje. Môj dom. Ha. Ha. Áno, prežili sme. Sláva. Československá youtuber iba podľa jeho vlasov? Poďme na to. Fúha, toto je dosť ťažké, ale tak tipujem, že je to Tari. To je Tari. Je to Tari. Heck yes. Áno. To asi môže byť. No samozrejme je to... Moon, heck yes. Áno. Ak si ty toto uhádol, tak daj like na toto video. Dobre. Kto to je? Kto môže mať takto namerný? Ment? John Maria? Čo? OK, toto je dosť OK. ľahké, lebo tieto ulice Fizzy, sa Fizzy, vlastne Fizzy, poznajú Fizzy. všade. No samozrejme je to Fizzy. Yes! A je to Yes! správne. Ak vieš, kto je youtuber Fizzy, tak daj mi odber. Dobre. Ďakujem. Tieto Už kľúčové dal. vlasy poznám všade. No samozrejme Ment? je to Dušan Ducklok. Čo? Však ja ho Aký poznám už Ducklok? 10 rokov, takže viem, jak vyzerá. Dobre. Mu patria tieto vlasy. Aďo, Idem to si je ho Aďo. vypnúť. Počkaj, House? House? Ak si Doktor máš- House? Tak budeš mať dobrý deň. Ale Heck yes!